through me okno. Ešte sa pozrite pekne vonku chvíľku z okna, odchádzame. National Center. A chodia tu ľudia ráno o 6 na východ slnka? Áno. To musí byť úžasné. Aj na Big Island sa to robí. Ráno o 6 autobusy chodia tam s turistami, ľudia ťa vyvezú. To musí byť nenormálne. Filipko, pozeraj sa teraz vonku. Tú knižku budeš mať v lietadle, tá knižka ti zostane. Pozri sa, toto neuvidíš len tak ľahko. Viktorko, to, keď sa budeš dívať, tak budeš vidieť dopredu, však? No teraz nemôžem. Nič nemôžem vidieť. Tu na dopredu, ako vidíš, to len to, čo my. No my vidíme oblaky, to všetko. Ja môžem vidieť, ja to môžem vidieť vo kamere. OK, tak sa bude do kamere. Však? Áno, som. Ale vidíš, ešte, veď sme papali pred chvíľou. Je o 6. do vlak budeme, predtým ako dozdáme auto. OK. Kde sme to? Naposledy Ruby Tuesday. To bolo dobré však. Áno. Ale ja sa strašne hlavne. Pome zase do Ruby Tuesday.
musela byť poriadne veľká, obrovská sopka, keď takýto obrovský kopec vyrobila však. Určite to bolo. To asi by nebol dobrý nápad byť nikde blízko, vtedy, keď toto tu navybuchovalo však. Brzdí motor. A to tak hlučí. Aha. Čo? Ale asi idem brzdiť pedál. Čo? Idem brzdiť pedál. Brzdíš alebo nie? No, teraz iba motor brzdí. A ty už do kopcov, tak my musíme strašne rýchlo. Aha. Okej, my ideme doľava však. Ale keď sme šli hore, tak sme nemali takéto pekné počasie. Čo? Ty točíš poď. Ešte raz. Humu humu nuku nuku apua a.